Čo robíš? Idem do kúpeľne. Ja idem do kúpeľne. Dole máš ďalšiu. Dobre, menšie a múdrejšie ustúpi. V dnešnej dobe domček 15 minút od Bratislavy v sume do 200 000 eur je takmer nemožné. Ale jeden taký tu predsa len máme. Tento dom ponúka užitkovú plochu vyše 80 m². Má 3 izby, 2 kúpeľne, predzahradku s altánkom a samostatnú garáž. Dom je vybavený elektrickým podlahovým vykurovaním s možnosťou individuálneho nastavenia teploty v každej izbe, čo zabezpečuje maximálny komfort. Okrem toho disponuje aj predprípravou na klimatizáciu a alarm, čo vám umožní jednoduchú inštaláciu podľa vašich potrieb. Domu patrí táto samostatná garáž, ktorá momentálne slúži ako skladový priestor. Parkovať však môžete aj na vyhradenom parkovacom mieste priamo pred domom. Ja už budem musieť ísť, aby na mňa klienti nečakali, takže sa majte pekne a dovidenia. Ale na toto nové bývanie v Čakanoch už nemusíte dlhšie čakať. Zavolajte mi a to hodíme si obriadku. Dole máš ďalšiu kúpeľňu. Čo robíš? Idem do kúpeľne. Ja to doslovcu. Čo robíš? Idem do kúpeľne. Ja idem do kúpeľne. Dole máš ďalšiu. Chcel sa smeje na mňa. Dobre, dám to. Teraz to dám. Teraz mi je vtipne proste. Chcem sa smiať. Sorry. Nenatočím to asi bez toho. Čo robíš? Idem do kúpeľne. Dobre.